Registrácia na stránkach eTypos.sk je rýchla a bezpečná. Po kliknutí na tlačidlo Registrovať sa vám zobrazí formulár pre základné informácie potrebné na zriadenie hráčskeho účtu. Ak niektorý údaj zadáte nesprávne alebo nevhodne, systém vás automaticky upozorní a obsah okienka zčervená. V prípade nejasností stačí len kliknúť na prázdne okienko a pod kurzorom sa vám zobrazí jednoduchý pomocník. Meno a priezvisko zadávajte s diakritikou. Vyberte si prezývku, pod ktorou budete vystupovať pri hrách. Nezabudnite na e-mailovú adresu, číslo vášho mobilného telefónu v medzinárodnom tvare, rodné číslo bez lomky a číslo vášho identifikačného dokladu, občianskeho preukazu alebo pasu. Prihlasovacie meno nesmie byť rovnaké ako prezývka. Potom si zvoľte heslo, ktorým sa budete prihlasovať do vášho účtu. O jeho bezpečnosť nemusíte mať obavy. Systém vám umožní zadať zvolené heslo do vedľajšieho okienka označeného Zopakujte heslo až vtedy, keď je dostatočne silné. Zostáva ešte adresa. Aj tu píšte s diakritikou. Po zadaní správneho PSČ sa aktivuje roletka, v ktorej si môžete vybrať zodpovedajúcu ulicu alebo časť obce. Nezabudnite na číslo bankového účtu, ktoré bude slúžiť na všetky transakcie. Vysvetlivky, ako postupovať pri zadávaní vášho konkrétneho čísla účtu, sa vám zobrazia po kliknutí na prázdne okienko. Kód banky zadajte do vedľajšieho okienka. Po vyplnení všetkých položiek stačí už len zaškrtnúť alebo odškrtnúť voliteľné možnosti v spodnej časti formulára a kliknúť na tlačidlo Registrovať. Ak je všetko v poriadku, po chvíli sa objaví nápis Registrácia úspešná. V schránke zadanej e-mailovej adresy nájdete v podstate okamžite dva e-maily. Jeden s prihlasovacím menom, druhý s PIN kódom. Oba si dobre uložte. PIN kód budete potrebovať pri akýchkoľvek zmenách alebo úpravách vášho účtu aj pri vyplácaní výhier. Teraz môžete zadať prihlasovacie meno a heslo, kliknúť na tlačidlo Prihlásiť a vstúpiť do vášho účtu. V záložke Administrácia nájdete všetko potrebné pre nastavenie vášho účtu a prehľad o tom, čo sa v ňom deje. Môžete si tu doplniť alebo opraviť osobné údaje s výnimkou pevne daných. Rovnako si môžete zmeniť heslo alebo vygenerovať nový PIN kód. Ak zabudnete prístupové heslo, stačí kliknúť na príslušný odkaz na úvodnej stránke a do formulára zadať vaše zaregistrované prihlasovacie meno a zaregistrovanú e-mailovú adresu. Do schránky vám potom príde kód, s pomocou ktorého sa dostanete k svojmu účtu. Cez záložku Administrácia môžete podávať aj reklamácie a vaše podnety. Z ponúkaného menu si vyberiete typ požiadavky, môžete pripojiť obrazový alebo textový súbor a do príslušnej kolónky popíšete váš problém. Po opísaní bezpečnostného kódu do príslušného políčka môžete váš podnet odoslať. Aby ste mohli začať hrať a vyhrávať, je potrebné vložiť si na účet aspoň základný vklad. Kliknite na tlačidlo Účet, potom na záložku Vklad do hry. V menu Doplniť účet nájdete veľa možností, ako previesť peniaze na vaše hráčske konto. Rovnako to funguje aj opačným smerom. Kliknite na menu Vybrať účet, zadáte požadované informácie a vaše výhry poputujú na bankový účet, ktorý ste zadali pri registrácii.